Príjemný dobrý večer vám prajem, dobrý večer, milé dámy, dobrý večer, vážení páni. Srdečne vás vítam na otváracom večere jesenných bratislavských módnych dní 2011. Srdečne vás tu vítam v mene agentúry Promotion a samozrejme aj v mene mesačníka LaFam. Ono sa hovorí, že žijeme veľmi rýchlu dobu a na nič nemáme čas, aj keď ten čas je relatívny pojem, tak mnohí z nás majú pocit, že ho máme veľmi málo a že ani sa nenazdáme a sú tu opäť Vianoce. Ja sa veľmi teším, že napriek tomu, že ten čas nemáte, ste si ten čas našli a prišli ste dnes večer do Holiday Inn na Bratislavské módne dni 2011. Aj pretože ste zvedaví na nové módne trendy, na nové módne inšpirácie, aj na tvary, ale samozrejme aj na nové tváre, pretože o tom dnešný večer bude, o nových tvárach. Ale ešte skôr, ako sa dostaneme k otváraniu bratislavských módnych dní, tak by som rada privítala medzi nami čestných hostí, a to váženého pána prezidenta, pani starostku Starého mesta, vaše excelencie, a vítam tu aj poslanca Európskeho parlamentu. Súťaž s názvom Nové tváre módnej scény už druhý rok dáva šancu všetkým mladým módnym dizajnérom z celého Slovenska prezentovať svoju prácu, nielen pred odbornou porotou, ale aj pred širokou verejnosťou, a práve verejnosť bude mať možnosť dnes večer hlasovať na webe ženskyweb.sk za svojho favorita alebo svoju favoritku. Vyhlasovateľom súťaže je agentúra Promotion, ako som už spomínala, a preto by som teraz privítala jej riaditeľku a zástupkyňu hlavného organizátora bratislavských módnych dní, pani Máriu Rehákovú. Dobrý večer, vážený pán prezident, vážená pani starostka, vážený pán poslanec Európarlamentu, vážené excelencie. Dovoľte, aby som vás aj ja privítala v mene agentúry na Bratislavských módnych dňoch 6. ročník jesenná časť. Počas týchto 4 dňoch budeme môcť vidieť ucelené kolekcie slovenských a českých módnych návrhárov, ucelené kolekcie, ktoré boli vyhotovené práve pre túto udalosť bratislavských módnych dní. A vlastne tým sa splnila myšlienka, keď som zakladala bratislavské módne dni s mojimi kolegami, dať priestor a možnosť stretávať sa s tvorbou nielen slovenských módnych návrhárov, ale aj z iných z českých krajín, aj iných zo zahraničia. To sa nám teda aj splnilo. Dnes nás čaká výnimočný deň, a síce finále tvári projektu Hľadáme nové tváre, novej scény módnych návrhárov na Slovensku. Odborná porota z 80 prihlásených vybrala 6 finalistov a dnes pripravili pre nás, verím, že úžasné kolekcie, lebo to, čo som mala možnosť vidieť v priebehu 2-3 mesiacov, ako ich pripravovali, tak naozaj sú to skvelé práce. A práve títo módni návrhári získavajú ocenenia z bratislavských módnych dní. Sú to cesty do zahraničia, je to cesta do Bruselu, cesta do Paríža a je to aj účasť na módnej prehliadke Fashion Night v New Yorku, kde majú možnosť prezentovať Slovensko. Slovensko môžu prezentovať cez túto tvorbu, lebo ja si myslím, som presvedčená o tom, že vlastne obliekaním a vlastne to, ako sa oblieka ktorý národ, to obliekanie predstavuje mentalitu, spôsob života, a tak nás môžu aj cez modnú prehliadku v zahraničí spoznávať. To je jedna stránka. Počas bratislavských módnych dní, ako som už povedala, píše sa to 6-ročná história tohto podujatia, zavítali sem aj zahraniční módni návrhári, ako napríklad ruský návrhár Gulajev alebo Agatha Louise de la Prada. Máme veľmi dobré ohlasy, sme stále s nimi v styku a radi sa vracajú. A bola by som veľmi rada, keby šírili dobré meno v Bratislave a vrátili v Bratislave tú noblesnosť,
ktorú mala teda v 16. storočí, keď sa stala korunovačným mestom. A ja by som na záver povedala jedno. Citovala by som motto jednej hollywoodskej herečky, ktorá povedala, že šaty nenosím preto, aby som ich nosila, ale dovolím šatám, aby moje telo ich mohlo niesť. A týmto vlastne otváram Bratislavské módne dni. Ja by som ešte chcela povedať, že záštitu nad týmto podujatím prevzala starostka Starého Mesta, pani Rossová, a poslanec Európskeho parlamentu, pán Mikulášik. A ja by som pozvala teraz starostku Starého Mesta, pani Rossovú, aby niečo povedala. Pozdravila Bratislavské módne dni. Ctení hostia, vaše excelencie, vážený pán prezident, vážený pán poslanec Európskeho parlamentu, dámy a páni, hovorilo sa tu o tom, ako nám Vianoce merajú čas. Ja musím povedať, že nielen Vianoce, takých medzníkov má každý viac. Sú to narodeniny, sú to iné udalosti, ale medzi tieto udalosti sa zapísali už aj Bratislavské módne dni. Prešiel vlastne pol rok od jarných, merajú nám ten čas trošku zrýchlenejšie ako tie ročné podujatia. Prešiel veľmi rýchlo a obdivujem organizátorov, že za taký krátky čas dokázali znova zorganizovať toto podujatie. Ja som s veľkou radosťou prijala ponuku prevziať nad ním záštitu, pretože považujem Bratislavské módne dni za podujatie veľmi hodnotné nielen tým, že prezentuje slovenskú módu, ale že otvára dvere predovšetkým projektom Nové tváre slovenskej módy, otvára dvere talentovaným, kreatívnym ľuďom, čoraz viac sa mi páči, že bez ohľadu na vek, a s týmito ľuďmi pracuje ďalej, stará sa o nich, z nich sú dneska neodmysliteľné mená slovenskej módnej tvorby. Ale Bratislavské módne dni zároveň aj propagujú slovenských návrhárov. Mojím veľkým snom je, aby prispeli, alebo napokon aj prispievajú, ale aby stále ďalej prispievali k tomu, že Slovenky nebudú chodiť kupovať módu do Viedne, alebo aj ďalej, alebo oveľa ďalej, ale že aj naše staré mesto bude bohatšie na butiky, v ktorých veľkú časť budú tvoriť práve mladí slovenskí tvorcovia. Mne sa veľmi páči, že každé módne dni majú svoju tému a zaujala ma tohtoročná téma kávy. Káva, móda, Bratislava, čo to má spoločné? Samozrejme, Bratislavu, módu aj kávu mám rada, to majú spoločné, ale myslím, že aj niečo iné, čo je veľmi typické pre naše mesto. Bratislavu, módu a kávu spájajú kaviarne. Kaviarne vždy otvárali alebo nasadzovali trendy, módy. Kaviarne sú dneska takými malými, každodennými módnymi prehliadkami bratislavskej mestskej módy. Ale kaviarne sú miestom, kde chodíme relaxovať, kde chodíme debatovať s priateľmi, kam chodíme aj po invenciu, po inšpiráciu. Ja teda prajem všetkým návštevníkom tohtoročných bratislavských módnych dní, aby aj toto miesto, aby aj tieto dni boli pre nich zážitkom, ktorý pre nich prinesie stretnutia s priateľmi, zaujímavé debaty, ale najmä inšpiráciu a krásne zážitky. A samozrejme aj pani Tatiane Rossovej za krásne slova a za takéto úžasné otvorenie bratislavských módnych dní jeseň-zima 2011. Mali sme to zastrašené šarmantnými dámami a myslím si, že nám to trochu postrádame aj tú mužskú časť, a preto by som rada pozvala na pódium ďalšieho vzácneho hostia, a to pána Miroslava Mikulášika,
poslanca za Slovenskú republiku v Europarlamente, ktorý taktiež prevzal záštitu nad jesennou časťou bratislavského vodu. Dobrý večer, vážený pán prezident, vážená pani starostka, vážená pani Reháková, krásne dámy, milí páni. Som nadšený, že môžem byť dnes prvýkrát v takejto spoločnosti. Cítim sa tu veľmi dobre, lebo myslím si, že to, čo dnes zažijeme, a už som mal takú predchuť dnes podvečer, bude niečo, čo sa aj vám bude páčiť. Ja som bol nadšený, ja som veľmi šťastný, že môžem aj ja takou troškou prispieť napríklad tou jednou z cien, ktorou budú mladí tvorcovia, lebo dnes je to, dnešný večer je o mladých tvorcoch, o tých, ktorí si meno ešte len vytvárajú a budú reprezentovať Slovensko, či v Bruseli, či v Paríži, Miláne, alebo v New Yorku. Myslím si, že bude to niečo, čo je veľmi krásne. Ja sám som mal také šťastie ako mladý liceista študovať 3 roky vo Francúzsku. A keď sme si, viete, tak tvorili názor o tom, čo je estetické a čo je krásne, prišla pani profesorka a hovorila, urobíme si disertáciu à quoi sert la beauté des femmes. Na čo je to asi dobré krása ženy? A tak som sa vtedy tak zamyslel a myslím si, že to premýšľanie o tom nezostalo len z tých adolescentných časov a neskôr som sa dostal aj do iných miest, kde som mohol to krásno a tú eleganciu a ten šarm objavovať naďalej. Dnes sme tu v Bratislave a myslím si, že práve netreba chodiť veľmi ďaleko, že tu v Bratislave máme tvorcov, aj zavedených tvorcov, ktorí už majú medzinárodné meno, ale aj takých, ktorí začínajú a dnes nám predvedú svoje kolekcie. Ten môj život je o príležitosti, ktorú som mal, keď som bol mladý chlapec. Ja by som rád dal príležitosť tým mladým, ktorí potom prídu, niektorí aj do Bruselu na návštevu. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pánovi ministrovi Mikulášikovi a po slovách je už naozaj čas na módu. A ako inak začať večer plný objavov ako objavom samotným. Dnešné finalistky a zároveň adeptky na titul Nová tvár módnej scény prišla podporiť svojou kolekciou aj historicky prvá víťazka a laureátka tejto ceny, minuloročná víťazka Nová tvár módnej scény 2010 Zlatica Hujbertová. V tomto momente uvidíte jej novú kolekciu, takže vám prajem príjemný zážitok.